Nič, nevadí. Nevadí, že tak to ide. Samozrejme. Čurák. Fíja. Tak to je zrážke. OK. Tak vítajte pri ďalšom videu. Dnes si zrobíme výlet k našim českým bratom a ideme na miesto, ktoré sa volá Water of Life. Ja som to len niekde našiel cez Google, proste random. A je to viac menej jazero, v ktorom je tunel presklený a môžete tam vidieť rôzne rybičky a ten podvodný život teda. Je to nejak 2,5 hodinky od Bratislavy. Je apríl. Snažím sa spomenúť teraz ktorý. Ale viem, že je útorok, deň po veľkonočnom pondelku. No a vonku je krásne, tak si dobíme trošku výlet do Českej republiky. Majú tam krásne cesty, takže prečo nie? A chcem vidieť rybičky v jazere. Som napraskaný v kombinéze, takže ako celkom príjemne, ale je 20 stupňov, takže sa to dá zvládnuť. No aj tak mi je v nej horúco. Máme čisto čiernu. Čierna motorka, čierna kombinéza, no. Týpek ma nechal prejsť na aute. Idem na stred, zbytočne stáť za autami. No, začíname v Bratislave, lebo tu bývam samozrejme. No a ideme hore, popri hraniciach s Rakúskom. A hore cez hranice. Je pravda, že dnes je pracovný deň, ale pre mňa určite veľa ľudí si vzalo voľno, takže uvidíme dosť motorkárov. Trošku fúka, ale to nevadí vôbec. Musíme sa prepchať cez tie zápchy, musíme sa predrať cez tieto zápchy. Moderná minička. Ja som zvedavý, ako ja v tejto novej kombinéze koženej zvládnem jazdiť v lete. Chlapci. Obaja rovnako rýchlo. Neviem, či to len ja žijem v takej dezilúzii, že ľavý prúh má byť obehovací alebo odbočovací vľavo. Namiesto toho si tu každý ide svojím tempom. Je pravda, že dva pásy v meste nie je to isté ako 2 pásy na diaľnici. Čo by som mal vedieť vzhľadom k tomu, že som robil vodičák minulý rok? Na moto. Let's go, baby! A tak ako ste videli disclaimer na začiatku videa, pri natáčaní videí používam motion blur. To znamená, že 50 vyzerá ako 100, 100 vyzerá ako 200. Takže klid.
krásny koridor spravený a my ideme až dopredu. Na čo budeme stať vzadu? Je nás niekto zalcoval, do nás niekto narazil. Pekne dopredu. Dobre, chvála Bohu, zelené. A ideme rovno na Stupavu. Dneska je krásny deň, dneska si to užijeme. Samozrejme, jeden borec, čo odbočuje vľavo, urobí kolónu. Pri zákrutoch treba dávať pozor, čakať, že ani jeden z nich mi nedá prednosť. Na to, že je pracovný deň a sú 2 hodiny po obede, ale pozri sa, ďakujem. Tak mi príde na to, že sú 2 hodiny pracovný deň, je to strašne veľa aut. Díky. Tak a sme vonku z mesta. Kia Soul. Tiež som týmto autom disponoval ešte pre minulý rok. Teraz už ho má moja sestra. Nebolo to zlé auto. Absolútne neatraktívne, ale nie je zlé. Zmestil som do neho všetko. Je to jak malý sťahovák. Všetci moji kamoši si z toho robili stále srandu a keď potrebovali ísť presťahovať alebo si kúpili nejakú veľkú telku, posteľ, no Kubu, nemohol by si nám pomôcť. Do môjho hnusného malého športového auta sa to nezmestí, pretože mi je absolútne zbytočné. Motorky majú byť športové a auta komfortné, tak vám poviem. Nazár. Dík, bro. Ďalší, čo mi dáva prednosť. Stúpava. Veľmi pekné mestečko. Wow, koľko aut. Nič, nevadí. Nevadí, že tak to ide. Mi nemusel ukazovať tú ruku. Už som ho zobral tak či tak.
samozrejme. Čurák. Viem, že v kamere sa vám to akože tie vzdialenosti a tá rýchlosť je pre vás trošku inakšie než v realite, ale ten kamión ma veľmi dobre videl. A nebol som od neho ďaleko. Bro. Tak tu sú dobré cesty teda. Idem za bratmi motorkármi. Sval nabavený. Pravdepodobne niekam idú na dlhšiu trať. Bratislavské značky. Takže tiež to len teraz niekedy vyrazili. A čo je, chlapci? A to je zakruta. Rýchlovka. Fuj! Mustang Mach. Elektrický Mustang. To bol dobrý prepal zo strany Fordu. Už teraz to ľutujú, že to vyrobili. Dobre, o 2,3 km vľavo. Napriek tomu sa tu nemusím vláčiť za nimi. Pane Bože, čo je zase tu? Dík. Nenávidím chodiť za autobusmi. Nevidím absolútne nič. Nazdar. Nazdar.
Jarkové zapnuté, no ale čo už. Už mám zase predné sklíčko celé od much. To bola výhoda jazdiť v zime, v januári, v decembri. Bola zima ako prasa, ale nebol žiaden hmyz. No dobre. To už sa zdalo rýchle mne trošku. Moravský Svätý Ján. Sekule. Som nikdy nebol napríklad v týchto malých mestečkách. No to je policajt na papieri. Radar, ktorý nefunguje. Akorát išli policajti. Ja som chcel robiť šaleného. Čo to? Kúty. No, vytrajte v okrese Skalica. Už sa približujeme k hraniciam pomaly. Pán motorkár tam bol. Mal tam motorku pekne na... No, však viete na čo. Na vlečke. Videl som už aj väčšie náklady. Asi som prestral svoju zákrutu. Asi isto. Okej, dobre. Nebolo taký strašné, ako som si myslel. Že mi tam niečo, som mal pocit, že mi niečo lezie poza krk, nejaký hmyz. To hmyzu je to ako morbíne teraz. Samozrejme, že mám na čočke muchu. Kurvník, šopa, antilopa. Dobre. Vítajme v Holiči. Tu mi bol odporúčený navštíviť pivovar Vývar. Vraj tu robia veľmi dobrú pizzu a rebra a veľmi, veľmi dobré piva. Tak možno raz. Milujem chodiť za kamionmi, to je fakt brutál. Jaj. Dobre, blížime sa k českým hraniciam.
To budú krásne žlté lúky. Olejníčiek. A vítame v Českej republike našich bratov. A my ideme na Uherské Hradište. Tohto roku som ešte v Českej republike nebol. Díky. Teším sa, pretože Češi majú oveľa lepšie cesty ako my. Príjemnejšie by som povedal. Samozrejme už je tam mužka na čočke. Á, toto poznám, tu sú tie krásne hradby. Pekne pomenované staré domčeky. Tu už začínajú tieto takéto zákruták, čo oni dávajú modré alebo červené pruhy, ktoré majú pomáhať držať grip. No, dosť bolo. Ale aj tak budem chvíľku stať, lebo potrebujem batériu vymeniť. Aký pekný kostolík. Budeme skontrolovať batériu, či to zvláda ešte, lebo do príchodu máme pol hodinu. Takže buď bude treba vymeniť baterku, alebo nie. A už trošku umiera. Tak ju vymeníme. To je krásna mašina. Poďme na to. Baterka je vymenená úspešne. Môžeme pokračovať v krásnej jízde. GS-kári. Najpredávanejšia motorka na svete mi to príde teraz. GS-ko. Musí byť najpredávanejšia, lebo majú všetci. Kamera drží, to je hlavné. Môžeme pokračovať teda. Máme iba nejakých 25 minút do cieľa. To znamená, že sme blízko. Dúfam, že tam budú brať kartu, lebo nemám žiadne české koruny, iba eurá. Uvidíme. Polka nádrže v prdeli. Tak poďme. Ahojte, detičky. Veselý nad morem. Nad Moravou. Tak, skôr. No, asi. Fakt neviem. Zistím, dám do popisku. Ó, aký pekný kostolík. Na to, že tu je väčšina ľudí ateistov. No a my nejdeme na Uherské Hradište, ale ideme na Kyjov. Tedy vlevo. Kokos, dačo mám v oku. Taký hnusný som. Hmyz zase. Ideme rovno.
5,4 km. Wow, aké pekné námestie. Veselý nad Moravou. Vycházíme. Treba dať pozor. Za chvíľku budeme vpravo. Za mostom alebo pred mostom? Tak to neviem. Proste doprava treba ísť. Čo najbližšie doprava proste. Moravský písek. No to je teda riadne štrku na zemi, kamienky. Posledné, čo sa potrebujeme v Čechách vysypať. Fajn. Čo nám vraví navigácia? 6,2 km. Stále rovno. Let's do it. Takže dedinka, vesnička, Moravský písek. Boha, z niečo z toho nejaká padá. Taký šutr. Ty krása. Tak počkáme. Dobre, teďka nič nejede. No a nemusím mluviť česky, stále som Slovák more. Nejak som zabudol. Vítavá Zlínský kraj. Kraj bez hranic. No si predstav. Teďka bacha. O 1,1 km vlevo. Po slovensky, sakra. Zabudám. Viete, ja som tu niekedy žil. Na roky. Rok v Liberci a rok v Prahe. Takže mám tendenciu to házať do češtiny, keď tu prejdem cez hranice. Polešovice. OK. No a my teraz pri možnosti odpojiť sa vlevo, tak sa odpojíme vlevo. Vľavo. Už som sa odpojil? Asi hej. Som nevedel. To sú tak krásne, hladké, krásne cesty oproti tým hnusným cestám na Slovensku, ako fakt. Sorry, stále som patriot, ale díky Braško. Vidím, že ma púšťaš, ale nemusíš. Nedá konice. OK. Nedá kone. Nedá konenice. Dobre. Aj tu som ešte nebol. Zajímavé mestečko. Zajímavý názov. Áno. Nedá konice. Vychádzame z Nedakonic. Keď pochádzate z Nedakonice, tak som Nedakoničan. My sme Nedakoničani ja. Asi. No nádherný deň. Pozrite sa, polia. Mraky krásne, čistá obloha. Slniečko svieti. My ideme rovno. Staré miesto. A my máme v Bratislave staré miesto. Dobre, teď sa dostaneme na hlavnú ulicu a pojeme priamo, tak pokračujeme priamo napravo, ako keby, no. Klasicky za autami. Zľava môžeme a pôjdeme vlevo. Ty, teď. Zase som zabudol, že môžem porozprávať po slovensky. Príchod o 5 minút, 4,2 km. No, že už sme tu. Niekde. Koľko je vlastne hodín? 3/4 na 4. To je v pohode. Idem asi do neutrálu, lebo to vyzerá najdlhšie. No čo? Sangyong. Kýda znie krásne.
otáčať. Ideme rovno. O, to je pekné jazierko. Asi som zle odbočil. Ale to nevadí, je to veľmi pekne. Tak to je veľmi pekne. Toto nebol môj cieľ, mojej destinácie, ale páči sa mi tu. Velehrad. Nice. Takže som to prešiel. Ale to nevadí, je to pekný kašteľ, hrad. Chcel by som nájsť, čo to je. Samozrejme, ono mi to ukáže, no. Bazilika Velehrad, no. A je to všetko pozatárané. Je to otvorené, dá sa tam ísť. Kde by sme to pichli a ešte sa tam na rýchlo pozrieť? Pozrieme sa, tu dookola, nie? Robíme to takto tu. Snáď mi to tu nezrobí nejaký veľký problém. A ideme sa na to pozrieť, nie? Už keď som tu, teda kde ma tam pustia vôbec. Vidíte to na posvátne Velehrade. Tak poďme sa pozrieť. Vyzerá, že tu chodia aj civilní ľudia. Takže nemal by to byť problém. Wow! Fíja. Tak to je zráčky. Vidíte to? Vidíte to, čo ja? Pre mňa určite. Zoviem to aj cez telefón, trošku to natočíme. No. Velice pekné to tu je. Sa opáči zajsť. Pre mňa sú to robia nejaké akcie. Väčšie, menšie. Nikoho tu nevidím, takže nerobím niečo zle, keď som tu. Ale myslím si, že to umiem OK. To je nejaká fontána. Veľký kríž. No je toto pekné moc. Určite sa prídete sem pozrieť. Tento Velehrad. Velehrad D. Si foto. Dáme si aj s tým krížom. No, veľmi pekné to tu je. Teda. No ale sú ešte 4 hodiny ešte. Takže do 5. by som mohol stihnúť ešte aj tie rybičky. Bojím sa, že si od tých rybičiek sľubujem strašne veľa. To je dosť možné. No, počkajte. Poutním místem evropský významu ze 3 důvodů uchovává úctu k svätému Cyrilu Metodu, apoštoli Slovanu a zemských ochránců Moravy. Proste poutnické miesto, bol tu Cyril Metod. Je to proste big deal. Môžeme ešte pozrieť tie rybičky. Teda. Je to tu nedaleko. Hop, hop, hop. Skúsim nezablúdiť. Krásne to tu je. Živá voda, tam ideme. Ideme teraz vlevo. Štrk, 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 kamienky. To je nejaké hradište. Je to živá voda. Ideme to, že tam. Idem za tú budovu ešte? Skúsim. Ukazuje mi to, že rybičky sú... Malý chlope. Vyzerá, že to je tu. Sladkovodní a botanická expozícia. Tak poďme sa pozrieť, no. Živá voda. Dobre, to ešte možno stiham. Dobrý deň. Dá sa u vás aj kartou? Áno. Super, tak si prosím jeden vstup na rybičky. Tady je mamka. Začínáte vedle v místnosti, vpravo je schodiště, 2 patra dolů, pak zahrada, začátek první stezky a vychází se tu výjezd. OK, takže tady ďalej doprava. Dobre, ďakujeme pekne. Sú nejaké obrázničky, vymaľovánky pre deti. Ideme tady ďalej. Sú kachny, všetko možné tu je. Tu sa dá ísť do trahej. Tie ryby sú reálne veľké rybiska. Počkaj, my tu máme mapku. Vstup je tu. Jednička je vstup. 2 som teraz. 3 ideme tu.
nie rybiček. No to je asi toto. Mokšadí túňka. Cool. Tak ideme do 4. Tam sa dostaneme ako. Mám tady prejsť? Sa mi nezdá. Hej, prejdem. Asi. Hej. Dobre. Viem, čo je tam, a čo je doprava. A ja chcem ísť pozrieť rybičky. Kde sú rybičky? Tady som vošiel, nie? Hej. Dobre. No, tu som chcel ísť. Hej, tu je asi nejaký dokumentár o tom. Jaj, no jasné, toto je tá trojka. Mokšadí túňka, no, mokšady. Ale toto akože moc nevidno. Ideme tu, či sme tu prišli. Prečo som tu išiel až z Bratislavy. Ó, mon dieu, rybičky! Ukážem na rybičku. To je cool, ne? Ďalšia rybička. Co to je za monstro? Ďalšie rybičky. Hodne rybiček. Sú tu maličké, je tu tento veľký. Boh vie, čo to je. Ja si položím zatiaľ helmu. Nemusím ju nosiť. Nie je to cool. Za mňa to je cool. Ale je to úplňujúci.
Pre mňa toto je super, takže určite sa príďte na to pozrieť sami. Je to také maličké, neviem, možno na dĺžku 5-10 metrov, ale je to veľmi pekné. S tými rybičkami. Určite príďte. Majú toto pekné. No, to čo je žralok? Fúha. Proti iným rybám je to reálne hovedo. A tu je čo? Nič? Ja. A to je taká väčšia hĺbka? Rybičky? To je jo. Tu sa niekto na Veľkú noc prešal. To je sedmička. Druhé podzemní patro. Prúdom nahliadnete do jezera v hĺbce 6,5 metru. To je obľúbené místo jeseteru a zimovište väčšiny druhú rýb. Nalezete zde také vrše. OK. No čo máme tu? Úhor žíční. Aha, tu je úhor. Tu je skrytý úhor. Riečný. Víš, čo sú jeho potrava? No kto vie. Tu je to nejak premietané, tam je premietačka. Premietanie akože... Nice. A tu sú čo? Rybičky ďalšie. To sú aj korytnačky. Máme nejaký popis k tomu? Prostor monitoring s kamerou, no to mi jasne. Nesahá do akvária, jasne. Želva nádherná, slnečnica pestrá, sumeček americký. To budú také maličké rybičky, ale prečo do toho ľudia hádžu tie korunky, tomu nerozumiem. Asi pre šťastie. Kamera je vodotesná, ale nechcem ju ponárať moc. Tu tie korytnačky hľadajú útek. Škrabu. Zdá, že chcú ísť vodcať pryč. Čo je, bratu? Ťažko povedať. To je asi krajšie vidieť. Tam je taká väčšia rybička. Smier prohlídky. Tady mám ísť, hej? Dobre. Tu sa to niekde jak obžilo. Ó, tam je nejaká biela rybička veľká. Tam je tá veľká ručnička, tam je ďalšia veľká. To sú veľké rybky, len sa skrývajú. Tam je nejaká veľká, tu vidíte. Biela, svetla. Ale moc sa nechce kamaráti teda. A nad nami je to molo, na ktorom sme boli. No dobre, ideme ďalej. To je sedmička, to už sme na poslednej posledný bod. No, akože zajímavé. To sú nejaké výstavy detí. Tu sme boli. Ideme ešte hore. Tu sa dá asi kvázi oddychovať. Dobre. Smier prohlídky záhrada. Tak poďme sa pozrieť ešte aj tu. Už keď som tu, ne? Zimoles. Jedovaté plody. Lídete své deti. Už asi sa to muselo stať, že niekto sa z tých detí dopožral. Á, tu sú vecka. OK. Tu sú nejaké vysedené byliny, hej? Stepy bílých Karpat. Aha, hlad. Že tu budú nejaké bylinky vysadené.
Biele Karpaty, aha. No dobre. Cool. Zaujímavé. To nie je zle. Mám malý motovýletík. Škoda neprísť. No. Tak to by bolo asi všetko. Water of Life. Tak to bolo v Google, no. Česky sa to povie ináč. Živá voda modrá. Všetko to bolo, všetko k tej živej vode modrej. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Že vám to prišlo aspoň trošku zaujímavé. Mne sa to páčilo, mám rád také ukľudňujúce veci. Výšky a tak. Ideme teraz naspäť na Slovensko. Nejak 2,5 hoďky. Budeme natankovať, vymeníme baterku v kamere a ideme teda do Bratislavy. Takže výletík OK, zaujímavé trošku, niečo vidieť, malá drobnosť. No a keď sa video páčilo, takže lajčik. Môžete nechať aj koment, môžete dať aj subscribe, keď chcete, nemusíte, úplná pohoda. Ale keď to zrobíte, tak zrobíte mi menšiu pomoc. No a naspäť k téme, díky za sledovanie. Servus.